tak. Ó, ďakujem. Martinko, Martinko. Pán doktor, prosím vás, ako je na tom? Čo je s ním? Prosím vás. Čo je s ním, prosím? Váš manžel je po akútnej kraniektómii. Podarilo sa nám vybrať projektil, ale jeho mozog je vážne poškodený. A prežije to? Neviem vám to v tejto chvíli povedať. Rozobrali sme ho a znova dali dohromady. Teraz je to na ňom. Každý o svoj život musí v istom bode zabojovať sám. Po 6 hodín CT a neurologické vyšetrenie. Martinko, Martinko, môj, neboj sa. Už som pri tebe, všetko bude dobre. Neboj sa, láska moja, milujem ťa. Pani Zahumenská, môžem sa vás opýtať, ako sa to stalo pánovi manželovi? No, ja vlastne vôbec neviem. Ja som prišla z roboty domov, áno. Ja som ho našla, on ležal na zemi. No, všade bolo strašne veľa krvi, to bol hrozný pohľad. No, ja som sa strašne zľakla. Ja vôbec neviem, ako budem bez neho existovať. Budem potrebovať spísať vašu výpoveď a odobrať dôkazový materiál. Ale ja nemôžem odtiaľto odísť, kým sa manžel nepreberie. Ja určite neodídem. Pán doktor, ano. Prosím vás, ako to vyzerá, kedy sa preberie? To ani pán Boh nevie. Ani ja. Moci by som sa veľmi rád zahral na sílu. Môžem vás poprosiť? Keby som si vystrelil mozog, tak by som sa asi prebrať nechcel. Ak si ho ovšem vystrelil sám. Čo?